pani Eva Cvengová s pridelením na okresný súd Banská Bystrica. A poprosím doktorku Evu Cvengovú. Vítajte, pani doktorka. Máte priestor prezentovať pred súdnou radou svoju osobu a hlavne motiváciu stať sa súdkyňou okresného súdu Banská Bystrica. Takže vážená pani predsedníčka, vážení členovia súdnej rady, dámy a páni, dovolte, aby som vám prezentovala moju motiváciu stať sa sudcom. Vysokoškolské vzdelanie som absolvovala v roku 2004-2009 na právnickej fakulte v Banskej Bystrici. Následne v roku 2010 som obhájila rigoróznu prácu na tému zaistenie osôb v trestnom konaní, kde mi bol udelený následne titul doktor práv. Po ukončení vysokoškolského štúdia a po úspešnom absolvovaní výberového konania som bola vymenovaná v septembri 2009 do prípravnej štátnej služby na funkciu justičného čakateľa na Krajskom súde v Banskej Bystrici s miestom výkonu funkcie na okresnom súde Zvolen. Počas vlastne výkonu tejto praxe počas výkonu praxe justičného čakateľa som pôsobila hlavne na občianskoprávnom a trestoprávnom oddelení, a kde som mala vlastne možnosť zabezpečovať prípravu nielen procesných rozhodnutí, ale aj rozhodnutí vo veci samej. Zúčastňovala som sa pojednávaní a vlastne pod odborným dohľadom môjho prideleného školiteľa som mala možnosť aj praktizovať určité modelové súdne pojednávania. Následne po legislatívnych zmenách v máji 2011 som bola preradená na funkciu vyššej súdnej úradníčky na okresnom súde Zvolen, kde pôsobím vlastne doteraz. A počas svojej doterajšej 7-ročnej praxe som mala možnosť prejsť všetkými súdnymi oddeleniami a súdnymi agendami, vlastne občianskoprávnou, obchodnoprávnou, trestnoprávnou, dedičskou, agendou úschov, takisto poručenskou agendou aj agendou exekučnou. A čím som vlastne mohla svoje nadobudnuté teoretické vedomosti aj komplexne realizovať v praxi. Funkcia justičného čakateľa a následne vlastne vyššieho súdneho úradníka mi priniesla neoceniteľný vlastne pohľad na prácu v justičnom prostredí, kde mám vlastne ambíciu napredovať aj ďalej. A to je vlastne aj všetky tieto uvedené dôvody sú vlastne aj dôvod, prečo chcem vykonávať funkciu sudcu, pretože funkciu sudcu považujem za najvyšší možno dosiahnutelný bod v mojom profesnom živote. Uvedomujem si, že práca sudcu nie je len zamestnanie, ale je to predovšetkým aj poslanie. Vnímam to aj ako poslanie pre uplatňovanie spravodlivosti v našej spoločnosti. Uvedomujem si náročnosť a zodpovednosť rozhodovacej činnosti sudcu a v prípade teda, ak mi bude umožnené, aby som vykonávala funkciu sudcu, chcela by som aj ja svojou rozhodovacou činnosťou prispieť k nezávislosti a nestrannosti justície. Ďakujem. Prosím členov súdnej rady. Za súdnu radu doktor Sadovský sa zúčastnil výberového. Ďakujem. Súčasne som sa takto výberového konania poprvýkrát na takom združenom výberovom na Krajskom súde v Banskej Bystrici. Bolo tam 33 prihlásených uchádzačov, 9 boli úspešní. Bolo to pomerne náročné, ale vyrovnané výberové konanie. Kandidátka doktorka Cvengová si myslím, že pomerne jednoznačne dominovala počas tak písomnej, aké ústnej časti a obsadila teda miestne sa na prvom mieste. Myslím, že doktorka Sobková, tá skončila druhá, v podstate potom tie rozdiely boli už výraznejšie, takže môžem potvrdiť, že uchádzačka naozaj presvedčila si celú výberovú komisiu a jednoznačne uspela. Ďakujem pekne. Ešte sú nejaké otázky na kandidátku? Ak nie, ďakujem pekne. Môžete zostať, môžete odísť. Ďakujem pekne. Dovidenia. A magistra Monika Cafíková.